Predstavujeme náš inovatívny prívesný vozík, ktorý je navrhnutý špeciálne pre efektívnu prácu s poľnohospodárskymi dronmi. S touto technologickou lahôdkou budete mať všetko, čo potrebujete na optimalizáciu vašich poľnohospodárskych operácií. Naša prvotriedna výbava zahŕňa výsuvný systém, ktorý umožňuje bezproblémové prenášanie a používanie dvoch dronov značky DJI Agras od kompaktných modelov T30 až po výkonnejšie modely T50. S touto flexibilitou budete schopní rýchlo reagovať na rôzne poľnohospodárske úlohy a zvýšiť svoju produktivitu. Generátor s výkonom 15 kW je srdcom nášho vozíka, poskytujúc energiu nielen na nabíjanie batérií dronov, ale aj na napájanie ostatných elektrických spotrebičov. LED osvetlenie po celej dĺžke vozíka zabezpečuje optimálne osvetlenie aj za zhoršených svetelných podmienok, čo vám umožní pracovať efektívne kedykoľvek a kdekoľvek. Okrem toho sme vybavili náš vozík 300-litrovým mixérom s tankovacím zariadením a kvalitným certifikovaným čerpadlom, čo vám umožní pripravovať potrebné zmesy a látky priamo na mieste. Na vonkajšej strane vozíka nájdete hliníkový rebrík umožňujúci prístup na strechu, s nosnosťou až 150 kg, ktorá je vybavená protišmikovým hliníkovým plechom. S vyšším podvozkom o 100 mm a zosilnenými nápravami je náš vozík pripravený na výzvy terénu. Prívesný vozík spadá do rozšírenia vodičského oprávnenia na skupinu B96. To umožňuje vodičom viesť súpravu s celkovou hmotnosťou do 4250 kg po absolvovaní praktickej skúšky, bez potreby testov. V prípade potreby vám radi poskytneme pomoc s týmto procesom.